Je tu ďalší diel série Turecký zjetín. Je tu posledná lekcia v kapitole Spojky. Toto je pre vás. Musím to dať hlasnejšie. A ešte raz. Jeme vajce alebo vajcia, pretože sme unavení. Zvláštna veta, ale myslím, že som to tak počula. Pre istotu si to ešte raz vypočujem. Je to tak. Çünkü onun kuşları ve kedileri var. Pretože má vtákov a mačky. Doslova, pretože jeho vtáci a mačky existujú. Kediler hem su içer hem de süt. Mačky pijú oboje. Vodu aj mlieko. Myslím, že to pije bolo hneď tu na tomto mieste. Mohol byť aj na konci. Kitap öğrenciler için. Kniha je pre študentov. Deniz hem mavi hem de yeşil. More je, má oboje farby. Má obe farby, modrú aj žltú, myslím, že to bolo, alebo zelenú. Ješil je zelená. Denis Hem. Mavi. Hem de ješil. Áno, ješil je zelená. Kızların ikisi de güzel. Obe dievčatá sú pekné. Elbise ya siyah ya da beyaz. Şati. Su buç. Çiğerne. Mislim, že sa začalo čiernou farbou. Elbise ya siyah ya da beyaz. Stále su buç çiğerne. Alebo biele. Elmaların ikisini de yiyorum. Yem obe jablka. Genitívna konštrukcia a súčasne je to aj akuzatív, koho čo jem. Kızların ikisi de güzel. Obe dievčatá sú pekné. Jem obe jablka. Elma, elmalar, elmalarin, genitívny tvar, ikisi, ikisini, koho čo jem, elmalarin, ikisini, de, jorum. On ne bir doktor, ne de bir avukat. On nie je ani doktor, ani advokát, ani právnik.
ali mislim da to birbol aj tu. More je modre a zelené, má obe farby. Toto myslím, že už bolo. Denis M Mavi M, áno, bolo. Tam som si nebol istý, či je Ješil zelená, alebo to z opačnej strany. Tuším, tú vetu som počul a mal som to aj po anglicky. Obe mačky sú biele. Kedilerin Ikisi de Beas. Duo je tiež nezamestnaný. Duo da Ishis. Neviem, či som dal to dá na správne miesto. Dal. Kupujú oba domy. Evlerin. Ev je dom, množné číslo. Genitív. Evlerin. Ikisini, pretože je to koho, čo kupujú. Evlerin ikisini. A kupujú Alior. Možno, že tam mohlo byť pre istotu aj Onlar. Áno. Pretože z tohto tovaru nie je jasné, či to kupuje iba jeden človek, alebo viacej. Duo je veľmi chorý, pretože je polievku so solou. Duo Chogasta. Činky. Činky tú polievku, takže musí tam byť akuzatív, čorbají, špecifický priamy predmet, čorbají tú zlu a pije. Polievka sa v Turecku pije, aj cigarety sa pijú. Tu očok hasta, činky čorbají tú zlu i čivor. Toto je pre teba. Bu Senin Ichin alebo Bu Sizin Ichin, to je pre vás. Tu máme ten druhý tvar. Emel je buď učiteľ alebo študent. Emel ja bir Hürtmen. Ja da bir öğrenci. Je buď tu, alebo tam. O. A nie, nie je ani tu, ani tam. To som zle predložil. O ne burda. Ne de orda. Hovorím burda orda, ale sa píše burada orada. Kupujú oba domy. Aha, tu som zabudol na to Onlar, aby to bolo jednoznačné. Onlar. Evlerin. Ikisini. Alior. V tej istej vete druhá chyba, tento raz som zabudol na to D. To sa mi stáva vždy, keď sa na niečo zamerám. Teraz som sa zameral na to, aby tam bolo to Onlar. Takže ešte raz. Onlar. Evlerin. Ikisini. D. Alior. A na druhý pokus to vyšlo.